Ja vás všetkých zdravím a som veľmi rád, že som tu v Trnave. A hneď prvá vec, čo ma napadla, keď som sem prišiel, som si spomenul, že sme sa tak pred týždňom rozprávali, že správny Trnavák má byť cíci a správna Trnaváčka má byť cícáca. Takže to je to, čo som sa už naučil a ja dúfam, že ma teda naučíte ešte nejaké ďalšie veci. Tak som veľmi rád, že som mohol prísť. Ja vlastne bývam v Liptovskom Mikuláši, takže som sem prišiel na túto rovinu a mal by som niečo povedať o aký je rozdiel medzi pokorou a menejcennosťou. A keďže, ako už Lukáš vlastne povedal, som tu na jednej prorockej škole, inak organizuje spoločenstvo Devel, takisto veľmi odporúčam. Elijah House z Rakúska vlastne prednášajú. No a počas teraz školy mi pán dal jednu vec na srdce a toto je niečo, čo nemám úplne nachystané a naplánované, ale vnímam to ako veľmi dôležité urobiť. Ako som si možno pozeral a dneska inak to bola tiež pre mňa výzva prvýkrát natočiť video na Facebook a dať nejaké promo, takže som vstúpil znova do nepoznaných vôd. A ako som si pozeral tie príspevky, či to vôbec funguje, či sa to nejako zdieľa, tak mi vybehovalo strašne veľa na Facebooku príspevkov o protestoch, ktoré sa konajú. A vlastne keď som to videl, tak Boh ku mne prihovoril, že je to niečo, kde my ako kresťania potrebujeme bojovať, ale bojovať správnym spôsobom. A to, prečo možno my niekedy nevidíme ten výsledok tých modlitieb, je, že používame nesprávne zbranie. A to, čo vlastne možno ničí možno tú našu snahu o to, aby to Slovensko bolo možno niekde inde, aby naše spoločenstva boli inde, aby prišla tá jednota, aby naozaj tá vláda si nás vážila a robila niečo pre ten národ. Čo tomu najviac bráni, a ja si to uvedomujem, a Boh mi to už dlhšie ukazuje, sú to naše postoje. A je to hlavne postoj neúcty a postoj odsudzovania. Ja si uvedomujem, že toto je niečo, čo je veľmi, veľmi rozšírené v našom národe a je to niečo, kde my potrebujeme naozaj zmeniť tú stratégiu toho nášho boja a naozaj využívať princípy, ktoré vlastne Pán Ježiš nám priniesol. A to je postoj úcty. Postoj úcty, postoj odovzdanosti. V Božom slove sa hovorí, ak sa môj ľud pokorí a bude ma vzývať celým srdcom, prídem a uzdravím ľud, uzdravím tento národ. A preto som tak vnímal a chcel by som vás teraz do toho pozvať, do také krátkej modlitby, skôr než prejdeme do témy, keďže sa konali teraz tie protesty a dejú sa rôzne veci. A veľmi, veľmi ma bolí, a myslím, že aj na Božie srdce to veľmi bolí, tá polarizácia, nenávisť, tie tábory, ktoré jeden voči druhému hovoria nenávisné slova prekliatia, slova odsúdenia. Niekedy sa človek povedať, že volím tohto a ako keby ten človek skončil v našom srdci. A toto sú naozaj veľmi nebezpečné postoje, ktoré možno vránia tomu, aby Boh priniesol požehnanie do tohto národa. A naozaj tá stratégia, to, ak chceme vidieť, že sa niečo zmení v našom národe, musíme začať tu a potrebujeme možno my sami vyznať a ja poviem, sme tiež z rodiny, kde sa veľmi nadáva na politiku a veľmi odsudzuje. A ja si uvedomujem, ako aj mňa to ovplyvňuje, ako aj ja niekedy rozmýšľam. A Boh mi hovorí, nie, nemôžeš takto rozmýšľať. Potrebuješ naozaj sa pokoriť pred Bohom a volať k nemu o pomoc, ale nie nadávať, nie súdiť, ale žehnať a nech sa deje Božia vôľa. A do toho by som vás chcel pozbudiť, možno keď sú teraz tieto protesty, modliť sa za to. Spoločne sme tu zhromaždení Boží ľud, modliť sa za to,
aby sa diala Božia vôľa v našej politike, aby sa diala Božia vôľa na týchto protestoch, aby sa diala Božia vôľa v našich spoločenstvách, aby prišla kultúra úcty, odpustenia, zmierenia a jednoty. Takže ak ste za, tak vás pozývam teraz do krátkej modlitby za to. Tak Pane Ježišu, my teraz prichádzame pred Teba ako Tvoj ľud. Pane Ježišu, a chceme ťa prosiť za odpustenie. Pane, odpusť nám, že sme často súdili, odsudzovali, nenávideli, posudzovali, odmietali ľudí, politikov, cirkevných predstaviteľov, že sme o nich zle hovorili a že sme šírili nenávisť. Odpusť, Pane Ježišu. Odpusť tieto naše postoje. Odpusť, že sme možno nešli k Tebe a nehľadali pomoc u Teba, ale že sme bojovali z vlastných síl. A my teraz naozaj, Pane Ježišu, prichádzame k Tebe a prosíme ťa o to, aby Ty si požehnal. Požehnal si každého človeka, ktorý je vo vláde, a aby sa diala Božia vôľa. Ak ten človek potrebuje pokánie, Pane Ježišu, zjav mu to, aby naozaj zažil Tvoju lásku, Tvoj dotyk, aby robil pokánie z vecí, ktoré nie sú správne. A Pane, ak ten človek potrebuje uzdravenie, modlím sa, aby bol uzdravený. Pane, naozaj nech sa deje Tvoja vôľa v politike. Pane, nech sa deje Tvoja vôľa aj na tých protestoch. Pane Ježišu, voláme k Tebe, lebo Ty si jediný, ktorý môžeš priniesť Tvoje kráľovstvo a na túto zem. A tak, Pane, prosím ťa, príď do celej tej situácie, ktorá teraz tu je. Pane, príď aj do našich spoločenstiev. Pane, prinies jednotu medzi kresťanmi, prinies odpustenie, lebo my to z vlastných síl nedokážeme. Ale, Pane Ježišu, potrebujeme Teba. A naozaj Tvoj duch je ten, ktorý prináša zmierenie, odpustenie a jednotu. Tak, Pane, povolávame Tvojho ducha aj do našich životov, aj do celej tejto situácie. Amen. Dobre, tak poďme teda k tej téme. Ja sa ospravedlňujem, toto naozaj nebolo v pláne, ale som to vnímal, že by som to chcel povedať, alebo že Pán ma do toho tak nejako viedol. A poďme teda k tej téme pokora, menej cennosť. Tak ma napadol taký vtip na začiatok. Príde pacient k lekárovi a hovorí mu: Pán doktor, mám veľký problém. Trpím pocitmi menejcennosti. Každý na mňa kašle, nikto si ma vôbec nevšíma. Ďalší, prosím. Takže niekedy takto vyzerá v našich životoch. A otázka, či je toto Božia vôľa, alebo či Boh chce, aby sme takto rozmýšľali. Má sa teda kresťan cítiť menej? Je to pokora? A čo je vlastne pokora? Zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo je pokora? Ja sám som dlho vlastne bojoval s pocitmi menejcennosti. Pamätám si, že som bol pred niekoľkými rokmi prvýkrát na seminári Otcovo srdce a mal som tam problém vôbec ísť dopredu a povedať svedectvo. Myslel som si, že to tak správne, lebo keď sa budem prezentovať seba ako niekto, kto je menej, budem v podstate spravodlivejší ako niekto, kto sa navonok prezentuje. Takže som si myslel, že ten postoj, keď ja nepôjdem, veď ja nie som až taký dôležitý a ako keby, že toto je asi správne. Hej? Kto sa prezentuje, taký asi pyšný a namyslený a stále na seba zameraný. Takže ja proste takýto byť nemôžem. Takže to, že tu stojím, je obrovský Boží zázrak. By som toho nebol možno ani pred rokom ešte schopný. Možno pred rokom už, hej, ale pred niekoľkými nie. A čo bolo vlastne ovocie tohto môjho zmýšľania? Nebolo dobré. Hej, keď potrebujete niečo preskúmať, vždy skúmajte to podľa ovocia, ako hovorí Božie slovo. Kde je zlé ovocie, tak tam je niekde zlý koreň. A ovocie tohto všetkého bolo, že som sa stále cítil nespokojný, nedaralo sa mi vo veľa oblastiach života a pociťoval som pocity krivdy.
Ako je možné, že Boh nadrža tým, ktorí sú sebavedomí a v mojich očiach dokonca pyšní a že im je všetko v živote ľahšie. Ale v skutočnosti bolo niečo zlé v mojom vlastnom srdci. A Boh ma zobral na túto cestu uzdravenia, na ktoré mi vlastne postupne ukazoval, čomu som v mojom srdci veril a zároveň, aká je pravda, ako ma vidí on. Tak čo vlastne znamená v Božom slove pokora? Našiel som si asi 3 verše, ktoré hovoria o pokore. V Jakobovom liste v 4. kapitole 10. verš sa píše: Pokorte sa pred Pánom a on vás povýši. Potom v 1. Petrovej 5. kapitole 6. verš je to podobne. Pokorte sa teda pod mocnou Božou rukou, aby vás povýšil v určenom čase. A takisto v Jakobovom liste 4. kapitola 6. verš sa píše: Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Čo teda znamená pokoriť sa pred Pánom? Boh nás volá vždycky: pokorte sa predo mnou, pokorte sa pred mocnou Božou rukou. Možno aj v tých modlitbách. Keď sa ľud pokorí, prídeme a ozdravíme aj krajinu. To sa týka našich životov, ale aj našej krajiny. Pokora je v podstate podriadenosť Pánovi a uznanie našej závislosti na ňom. Je to uznanie pravdy o sebe, o Bohu a o iných ľuďoch, ale na základe Božieho pohľadu. Uznanie toho, že Boh má pravdu, nie ja. Nie je to ani slabosť, nie je to ani seba ponižovanie, ale je to pravdivé prijatie vlastnej identity a Božieho zámeru so svojím životom. To znamená, keď človek ide do Božieho slova a pozerá sa, aký je vlastne Boží plán s našim životom, keď si číta hneď knihu Genesis, tak tam Boh hovorí: stvoril človeka na Boží obraz. Áno, my sme stvorení na obraz Boha, čo je pravda. Sme stvorení krásne, dokonale, ale jedna vec je dôležité dodať: my sme neboli nikdy stvorení na to, aby sme fungovali a žili bez Boha. A keď som robil túto istú prednášku vlastne v rámci DNA školy, tak som našiel taký pekný obrázok, tu nemáme prezentácii, kde sa vlastne jeden muž pozerá do takého úlomka zrkadla a vidí, na tej fotke bola iba ruka, ktorá drží to zrkadlo a v nej bol vlastne ten obraz, tá tvár toho človeka. A v podstate, ak my sme Božím obrazom, my poukazujeme na neho. Ale ak by tam ten človek nestal, ak by sme my neboli pri Bohu, vlastne my nemáme koho zrkadliť, nemáme koho zobrazovať. My sme boli stvorení, pretože závislí na ňom. A sme boli stvorení pre vzťah s ním. A toto je veľmi kľúčové, pretože nikdy nedokážeme poznať skutočnú pravdu o nás samých, kým nebudeme s ním a v ňom. Takže na jednej strane, ak budem veriť, že som na nič, že nič nedokážem, hovorí to Boh, som Boží obraz, sedí to, môžem byť na nič, môže byť obraz Boha na nič? Nie, je to pokora? No nie, lebo ja nehovorím Božiu pravdu, hovorím svoju pravdu. Moja pravda je, že ja som na nič, ale Boh to nehovorí. Boh hovorí, že som stvorený na Boží obraz. Ak si budem myslieť, že všetky veci v mojom živote môžem robiť ako ja chcem, tiež to nie je pokora. Pretože Boh má nejaký plán. Ak ja fungujem iným spôsobom, ako ma Boh stvoril, v podstate idem proti sebe samému. Ja to vždy tak popisujem, ako keby každý stroj má nejaký návod. A ak nefunguje podľa návodu, tak funguje zle, alebo sa pokazí, alebo nefunguje. A kto má tento návod? No výrobca.
To znamená, u nás je to stvoriteľ, je to Boh. Že on má tú odpoveď aj o tej našej identite, kto sme a prečo, aký zámer má s našim životom. To znamená, ešte raz opakujem, pokora znamená uznať pravdu. Uznať to, že to, čo hovorí o mne, o mojich bratoch, sestrách, o okolnostiach v živote, o národe, o politikoch, o komkoľvek, čo hovorí Boh, tak to je pravda. Nie je to, čo si ja myslím, alebo čo si myslia ľudia okolo mňa, ale to, čo Boh hovorí. A to je pokora, uznanie. Áno, Bože, Ty máš pravdu. A ja chcem tak veriť, tak myslieť, tak cítiť, ako to hovoríš Ty. A jedna veľká pravda, aj moja osobná skúsenosť je, že miera pokory, miera uznania Božej pravdy v jednotlivých oblastiach nášho života určuje mieru nadprirodzeného Božieho konania a zároveň aj uzdravenia a oslobodenia, ktoré Boh môže urobiť v našom živote. To znamená, ak my sa rozhodneme rozmýšľať, ako rozmýšľa Boh, začnú sa diať nadprirodzené veci v našom živote. Boh sa to postaví. Vo Filipanom 2. kapitole sa píše: Zmýšľajte medzi sebou tak, ako Kristus Ježiš. On, hoci mal Božiu podobu, svoju rovnosť s Bohom nepovažoval za korisť, ale zriekol sa jej, keď vzal na seba podobu služobníka a stal sa podobný ľuďom. Podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka, ponížil sa, stal sa poslušným až na smrť. A to na smrť na kríži. Čo vlastne Boha k tomuto viedlo, aby toto urobil? Vzdal sa toho, kto je? Vzdal sa svojej identity, že je Boh? Nie. Toto on nikdy neurobil. On hovoril, on aj hovoril aj Pilátovi napríklad. Hej? Keby môj otec nedovolil, to nechcel, aby sa stalo, čo sa stalo, nikdy sa to nestane. On vedel, kto je. On vedel, že je Boh. On vedel, že keby chcel, tak proste Boh príde so svojimi anielmi a všetko to tu, ako keby mohol zmiať zo zemou. On vedel, že je Boh. Ale on to nepovažoval za dôležité, tu je napísané za korisť, ale nestával na tom, pretože jeho viedla láska. Pre neho bolo podstatné naozaj plniť tú vôľu nebeského Otca, ktorá bola naša záchrana. On prišiel na zem, aby nás zachránil, aby sme my nešli do pekla, aby za naše hriechy zomrel, aby sme my nemuseli ten trest niesť, aby ho zobral na seba, pretože toto bola jeho túžba. Láska k nám túžil, aby sme my boli s ním. A toto ho hnalo. Preto pre neho nebolo až tak podstatné. On vedel, kto je, on sa toho nikdy nevzdal, ale to, čo bolo pre neho podstatné, je tá láska. Láska v prvom rade k nebeskému Otcovi, túžba urobiť to, čo nebeský Otec chce a zároveň aj k nám. Takže toľko možno k tej pokore. A poďme sa pozrieť na menejcennosť. Komplex menejcennosti, je to taký pojem, ktorý vymyslel jeden psychológ, sa volal Adler, a je charakterizovaný neustálými pocitmi nedostatočnosti a neistoty v každodennom živote v dôsledku presvedčenia, že človek alebo je duševne menej ako ostatní. Či už je takéto presvedčenie založené na pravde, alebo nie je. To znamená, nech sa deje čokoľvek, stále je presvedčený človek, že je niečo menej. Ako sa to potom prejaví v živote? Napríklad porovnávaním sa, vnímaním stále seba ako menej hodnotného. Stále sa pozerám na to, že ten je taký a ja som proste taký nie som, takže proste buď to sa budeme snažiť, aby som taký bol, ale proste nemám hodnotu. Nízke sebavedomie, spochybňovanie sa, čokoľvek urobím, myslím, aby to nebolo dobré. Niekto ma pochváli a povie, ale však to nebolo až také, veď to. Ako keby neviem prijať tú hodnotu toho, čo robím. Negatívne sebahodnotenie. To je to isté v podstate. Často to vedie do perfekcionizmu. Mám hodnotu, keď veci robím perfektne, to znamená, snažím sa stále byť lepší a dosiahnuť nejakú cieľ a potom budem mať tú hodnotu. Je tam jedna pasca, že to nikdy nemá dosť. Vždy veci môžu byť ešte perfektnejšie. A ten človek je neustále hnaný. A
Ďalej závislosť na hodnotení od ostatných. To znamená, čo povedia druhý, to je to, čo je moja hodnota. Takže keď ma druhí príjmajú, majú radi, chvália, vtedy mám hodnotu. Keď sa im to nepáči, tak hodnotu strácam. Niekedy, paradoxne, komplex menejcennosti vedie ku komplexu nadradenosti. To znamená, cítim sa hodnotný len vtedy, keď som niečo viac. Ako náhle nie som viac, tak hodnotu strácam. To znamená, človek, ktorý neustále potrebuje byť v centre pozornosti, neustále potrebuje sa utvrdzovať druhými ľuďmi v tom, že on je niečo viacej. Kde to celé vzniká? Väčšinou tie korene, ako nebudem to tu rozoberať do hĺbky, ale veľkú rolu hrá výchova, rodinné prostredie, kritika, ponižovanie, nedostatok uznania a podpory, vysoké očakávanie rodičov, porovnávanie sa so súrodencami, ďalej aj možno prostredie v škole, neprijatie v kolektíve, zlyhanie vo vzťahoch, šikana, posmešky. A v dnešnej dobe veľkú mieru hrajú aj tlaky spoločnosti, sociálne siete, kde človek sa už neporovnáva len s ľuďmi, ktoré sú v jeho okolí, ale sa porovnáva s ľuďmi z celého sveta na sociálnych sieťach, ideály krásy, bohatstva, úspešnosti, schopnosti, športu. Proste nedokážem to, čo dokážu tam tí ľudia, tým pádom nemám hodnotu. Ale potom môžu tam byť nejaké vlastné očakávania, prehnané. Myslím si, že musím byť taký a taký, aby som tlak na seba. Alebo naozaj aj niekedy opakované zlyhania môžu k tomu viesť. Ako celý súbor týchto vecí v podstate potom vedie, niečo sa v tom srdci zapíše a ten človek sa niekde proste rozhodne veriť tomu, že je niečo menej. A odkiaľ to vlastne tá túžba byť viac, odkiaľ to celé vlastne pramení? V podstate, už som možno o tom hovoril, my sme stvorení na Boží obraz. To znamená, vyplýva to, takže potreba cítiť sa hodnotný, ako keby vyplýva z našej základnej podstaty, to, ako nás Boh stvoril. Keď nás stvoril na Boží obraz, je to niečo hodnotné. A my všetci túžime sa cítiť hodnotný. Avšak, pokiaľ sme nespoznali Boha, tak my vlastne nevieme, že sme hodnotní a začneme veriť všetkému tomu, čo sa nám od detstva v podstate podsúva. A ak teda človek nemá túto istotu, že áno, Boh ma stvoril na svoj obraz, mám nekonečnú hodnotu a samozrejme vykúpil ma, proste on za mňa zomrel, Boh sa stal kvôli mne človekom, to všetko dokazuje, ako veľkou hodnotou ma Boh vidí. Keď to vidí Boh, musí to byť pravda, lebo čo hovorí Boh je pravda. Keď to človek nevie, tak hľadá tú hodnotu inde. A človek to hľadá buď to v materiálnych veciach, v bohatstve, v nejakom postavení, uznaní od druhých, výkon, perfekcionizmus, fyzický vhľad. Niekto sa cíti hodnotný vtedy, keď má pod kontrolou druhých ľudia. Keď druhí ľudia robia to, čo on chce, potom to vedie k manipulácii alebo do workoholizmu. Alebo proste človek sa prezentuje na sociálnych sieťach. Takže človek sa snaží v nejakej z týchto oblastí nájsť to, že je lepší ako ostatní. A keď to dosahuje, tak sa cíti na chvíľku hodnotný. Ale ako náhle tam vyskočí niekto, kto je ešte trošku krajší alebo ešte trošku šikovnejší, tak zrazu celá tá hodnota padá. A ak človek v nejakej oblasti, ktorá je pre neho dôležitá, nedokáže vyniknúť, tak ako by si predstavoval, tam prichádzajú pocity menej cennosti. Zrazu som prišiel k tomu, ako keby človek príde k tomu presvedčeniu, že ja to nedám. Ja sa neviem vyrovnať tým ostatným okolo mňa, takže som tým pádom niečo menej. A neviem s tým nič spraviť. A prichádza tam veľmi nebezpečná pasca sebaľútosti, pocity obete,
ktoré nás môže veľmi zacykliť a brániť, ako keby žiť ten vzťah s Bohom. A to je niečo, čím som si aj ja prešiel. Som sa cítil pred nejakou dobou tiež podobne. Mal som pocit, že nikdy nemôžem byť tam, kde sú ostatní. Mal som stále pocit, ako by som zaostával vo všetkých oblastiach. Ostatní už mali toto a ja som bol stále niekde vzadu. A čo bolo zaujímavé, to, v čom som zaostával, to som videl veľmi dobre. A v to, v čom som vynikal a čo ma chválili iní, som považoval za nepodstatné. Alebo som tak, veď to nie je nič v podstate, ale toto neviem a toto nemám. Ako by to nemalo žiadnu hodnotu. Videl som veľmi dobre všetky svoje nedostatky, ale už som mal problém vidieť na sebe niečo pozitívneho. A toto vlastne ma viedlo do sebaľútosti. Sebaľútosť to je taký veľmi, veľmi nepríjemný, nebezpečný stav nespokojnosti a neprijatia situácie takej, aká je a zotrvávanie v pocitoch krivdy a určitej samospravodlivosti. To znamená, môže to byť neprijatie nejakej okolnosti, neprijatie seba, neprijatie iného človeka alebo neprijatie Božieho plánu. V podstate, ako keby je tam nejaká strata. Je spojené so smutkom zo straty. Ale nemusí to byť strata človeka, ale strata predstavy o živote, ideálu, ktorý som si niekde vysníval, alebo o nejakom inom človeku. Proste neviem dosiahnuť to, čo som chcel. To potom často vedie k rezignácii, stagnácii v duchovnom živote, môže prísť až vzniku depresie. Človek potom, keď je v tomto postoji, nedokáže vidieť Božiu pravdu. A teraz, ako z toho celého von? Keď sme zistili, že či už sme v tej menej cennosti, alebo sa snažíme tú hodnotu niekde získať, a je to také vratké, čo s tým? Je to práve ten postoj pokory, o ktorom som hovoril na začiatku, ktorý je kľúčom k tomu, aby sme sa na túto cestu mohli vydať. Ochota poznať Božiu pravdu a podriadiť jej svoj život, aj svoje rozmýšľanie. V Jánovi v 8. kapitole sa hovorí: poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. To znamená, prvým krokom s pocitom menejcennosti je poznanie pravdy o sebe, tak, ako to hovorí, a ako o mne myslí, ako o mne hovorí Boh. Ďalším krokom je potom zrieknutie sa vlastných presvedčení a rozhodnutie sa a prijatie tejto Božej pravdy. Proste už nechcem veriť tomu, čo som veril predtým, a chcem veriť tomu, čo hovorí Boh. Taká veľmi pekná skratka môže byť: Bože, lebo Ty, preto ja. Lebo Ty o mne hovoríš toto, preto ja tomu verím a takto rozmýšľam a vďaka tomu ja môžem byť tým služobníkom druhým. Lebo ja už nemusím svoju energiu míňať na to, aby som získal svoju hodnotu, lebo ja viem, že už ju mám a ja môžem slúžiť ďalej. Môžem byť darom pre druhých ľudí. Takže lebo Ty, Bože, preto ja a vďaka tomu oni. To znamená, lebo Ty, ako ma vidí Boh. V prvom rade vidí nás ako každého iného a pritom jedinečne, individuálne. V Izaiášovi 43. kapitole sa píše: a teraz takto hovorí Hospodin, tvoj stvoriteľ Jakob, tvoj tvorca Izrael. Neboj sa, veď som ťa vykúpil. Zavolal som ťa po mene, ty si môj. Po mene, veľmi jedinečne. Nikto, každý je originál, nikto nie je neexistuje taký človek ako si ty. Takže každého z nás Boh veľmi individuálne zavolal, preto má veľmi jedinečnú hodnotu. Ako keď je model auta, ktorý sa urobil len jeden model, má obrovskú hodnotu. Také to sú veľmi drahé auta, pretože nie je také isté už. Hej? Takže tí, ktorí majú veľa peňazí, tak sú ochotní za to dať, alebo majú niečo, čo nikto iný nemá. Hej? Takže takto, ale aj my sme každý takýto originál. Ďalej, Boh nás miluje bezpodmienečne, bez ohľadu na čokoľvek. V Rímanom 5. kapitole sa píše: no Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás,
keď sme boli ešte hriešni. To znamená, on zomrel za nás ešte, keď sme boli hriešni. To znamená, to, že nás miluje, nezávisí od nášho hriechu, ale od jeho rozhodnutia, že nás bude milovať. On prvý. A my to potrebujeme prijať. Áno, Bože, Ty ma miluješ a ja už nechcem žiť v tom hriechu, že nechcem takto byť. Chcem prijať tú Tvoju lásku. Chcem povedať áno na Tvoje rozhodnutie mňa milovať a že si za mňa zomrel na kríži. Odpúšťajúce. To znamená, Boh miluje. Boh chce, aby sme boli tou najlepšou verziou samého seba. To, ako nás stvoril. A to potrebujeme robiť pokánie. Pokánie znamená zrieknutie sa, zmena myšľania, zrieknutie sa svojich vlastných predstav, presvedčení, myšlienok a prijatie tej Božej pravdy. Ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, odpustí nám a očistí nás od všetkej neprávosti. A ďalej nás Boh vidí nadšenie, zaľúbenie, vidí moju hodnotu, moje dary, môj potenciál, sníva o mojej budúcnosti, o mojom poslaní a spolupracuje so mnou na jeho naplňaní. V Jeremiášovi sa píše v 29. kapitole: Ja poznám svoje zámery, ktoré mám s vami z nevýrok Hospodina. Sú to zámery pokoja a nie nešťastia. Dám vám budúcnosť a nádej. Takže Boh nás stvoril ako originály a s každým má originálny jedinečný plán, proste, ktorý nenaplní bez nás, pretože bol špeciálne pre nás vytvorený, špeciálne si nás chce na tejto zemi pre niečo použiť. Tak sme pre neho dôležití. A je to niečo, čo nám vložil do srdca, čo keď rozpoznáme, v nás vyvoláva radosť, pretože sme tak boli stvorení. To je ten návod, k tomu stroju, ktorý dal. Keď potom toho návodu ideme, tak sme vtedy šťastní. To znamená, keď ma Boh takto vidí, ako sa mám vidieť ja? Takisto. Príjmať sa ako jedinečného a tak príjmať aj ostatných ľudí. Ďalej, mať sa rád bez podmienok, bez ohľadu na minulosť, na svoje zlyhania, minulé alebo budúce. Takže Ježiš zomrel za tie veci a potrebujeme to prijať. On na nás nepozerá cez minulosť, ale cez Ježišovu obetu, cez jeho krv. Ďalej, milovať pokánie. Milovať to, keď proste hľadať Boha a hľadať to, že chcem, Bože, tak rozmýšľať, chcem, Bože, tak fungovať, tak žiť, ako Ty chceš. Pretože Tebe sa to páči, ale aj pre mňa je to najlepšie, Bože. A čokoľvek nesúhlasí v mojom živote, prosím, zmeň to, Bože. Pomôž mi odpustiť, pomôž mi sa toho vzdať. A vážiť si dary, ktoré máme, rozvíjať ich, hľadať. Čo je to poslanie, Bože? Čo je to, čo si mi dal do života? A ja sám som vlastne touto cestou prešiel. A čo mi vlastne pomohlo? Ľudia mi mohli hovoriť čokoľvek, aký som hodnotný, vzácny, ale ja som vždy pozeral iba na to, čo nemám a kde sú tí ostatní. Až keď som pochopil, že keď sa na seba pozerám takým pohľadom, takýmto pohľadom, že to nie je dôležité, alebo že ja som niečo menej, hovorím Bohu nie na to, ako ma On stvoril a ako ma On vidí. Uvedomil som si, že musím svoj pohľad podriadiť tomu Božiemu. Že ja musím rozmýšľať o sebe inak. Nie ako ja chcem, ale ako Boh chce. Že musím povedať áno na to, čo hovorí Boh, nech sú moje pocity a skúsenosti akékoľvek. A takto ma v podstate Boh vedie už nejakú dobu, počas ktorej urobil veľa zázrakov a dal mi pocítiť, že to, čo hovorí, je pravda. Že keď som začal veriť o sebe, to, čo o mne hovoril Boh, to, ako mne rozmýšľal Boh a povedal som, áno, chcem to tak, prijímam to, Bože, áno. Tak som začal byť vo veľa oblastiach úspešnejší, požehnanejší. Naozaj veľa vecí sa poriešilo v mojom živote a naozaj som veľmi šťastný, že môžem každý deň kráčať s ním a je to tá najlepšia vec, ktorá môže vôbec byť na tejto zemi, byť s ním, kráčať svoj život s ním. A on je vlastne garantom toho, ako nás stvoril. On mi dal seba dôveru, on mi dal poslanie, on mi dal odvahu, on mi dal pokoj. A chce ma takto používať. A stále ma učí. A stále niečo nové. A je to úžasná cesta. A napríklad rozmýšľal som, že či je vôbec OK propagovať túto akciu na sociálnych sieťach. Kde mám slovo ja. Ja by som čo spropagoval, DNAčky a tak ďalej. A teraz zrazu seba mám propagovať.
či to náhodou nie je, sa veľmi nevychvalujem týmto. A nedávno som bol v modlitbe a pýtal som sa Boha, ako ma vidí. A pripomenul mi jeden sen, ktorý mi dal, kde mi dal Boh zelený diamant. Ja som si vtedy čítal, ako vzniká zelený diamant. Zelený diamant je veľmi drahý a vzácny, pretože tvorí sa ako každý iný diamant, ale je vystavený radioaktívnemu žiareniu. A to radioaktívne žiarenie je vlastne spôsobuje to, že má tú zelenú farbu. A urobilo z neho niečo vzácne, lebo nie každý kameň, drahý kameň, je takto vystavený. A Boh mi povedal, aby som sa neporovnával s ľuďmi, ktorí sú možno tými priehľadnými diamantami. Aj oni majú obrovskú hodnotu, ale nikdy nebudem ako oni, pretože on ma stvoril zeleným diamantom. Som proste iný, ale Boh to tak chcel. Ja to potrebujem prijať, že to tak je a je to v poriadku. A uvedomil som si, že nemôžem túto krásu skrývať, nemôžem skrývať to, čo Boh do mňa vložil. Proste, lebo on to chce, aby to bolo darom pre druhých ľudí. Takže mám tu ešte pár krokov, ako praktických krokov, a potom by som vás viedol v takej krátkej modlitbe do toho, aby ste možno poznali tú svoju hodnotu. Takže aké možno kroky môžeme ešte urobiť, aby sme vystúpili z týchto pocitov menejcennosti, čisto prakticky. Akceptujme svoje limity. Je to v poriadku niečo nevedieť. Odhalte postoj sebaľutosti, kde hovorím, pocit krivdy, pocit, že ja proste nemám to, čo ostatní, alebo neviem to, čo ostatní. Straťte sa identity obete, že kvôli okolnostiam ja som niekde, kde som nešťastný. Zmente svoj pohľad od seba k Bohu. Od toho, aký som ja, tomu, aký je Boh a čo Boh robí v životoch iných. Svedectvá sú veľmi úžasné. Ja milujem čítať svedectvá. Nahraďte negatívne presvedčenie o sebe Božou pravdou, Božom slove. Postoj vďačnosti. Úžasná výzva. Každý deň počas 30 dní si napísať 3 veci, za ktoré som vďačný. A každý deň si prečítate 3 a k nim pridať ďalšie 3. Porovnávať sa so svojím včerajším ja a nie s druhými ľuďmi. Robiť malé, ale dosiahnuteľné cieľe a tešiť sa z nich. Buď Bohu vďačný. Stretávať sa s ľuďmi, ktorí sú hodnotní, ktorí nám pomáhajú, ktorí nás vedú bližšie k Bohu, ktorí nám pomáhajú seba sa spoznať a ktorí sú našimi vzormi. A nehľadajme okamžitý výsledok. Je to cesta. A Boh sa viac teší z tej cesty, ako hovorí, nezamerať sa na cieľ, ale tá cesta je to, kde ja sa môžem stretnúť s ním, kde ja môžem vstúpiť do toho intimnejšieho vzťahu. Takže bolo toho asi už veľa na vás, tak poďme si robiť také krátke cvičenie, takú krátku modlitbu a asi tým by som to aj ukončil. Skúste teraz na chvíľku zavrieť oči a skúste si predstaviť obraz o sebe, aký máte. To, ako sa vidíte. Skúste si to predstaviť a skúste dať teraz tomu nejaké číslo od 0 po 10. Ako ste spokojní s tým, čo vidíte? 0 znamená vôbec nie som spokojný, 10 úplne najlepšie. Nemusíte to nikomu hovoriť, skúste si dať to číslo. A ak to číslo nebola desina, skúste sa teraz spýtať, s čím nie som spokojný? Prečo to nie je desina? Čo mi vlastne vadí? A čo mi vlastne bráni tomu, aby to mohla byť tá desina? A ak to máte, skúste sa teraz spýtať,
Pane Ježišu, akému klamstvu o sebe verím, ktoré mi vlastne bráni vidieť seba tým tvojim pohľadom, ktorý mi bráni vidieť tú desinu. A kde som toto klamstvo prijal? Prosím ťa, ukáž mi to. Nejakú situáciu a máte pocit, že potrebujete niekomu odpustiť. Niekto, kto vám povedal nejaké slova alebo niekto, o kom ste si mysleli, že je lepší alebo možno aj samému sebe, že ste niečo urobili. Skúste to odpustiť a skúste potom Pánovi Ježišovi toto klamstvo odovzdať. Keď ste mu to odovzdali, tak sa ho teraz skúste spýtať: Pane Ježišu, aká je tvoja pravda? Ako ma ty vidíš? Chcem teraz, Pane Ježišu, ďakovať. Chcem ti, Pane, ďakovať za každého jedného z nás, za to, že si nás tak úžasne stvoril. Že naozaj všetky tvoje diela sú hodné obdivu. Ďakujeme, Pane, že nás miluješ. Ďakujeme ti, že si nás vykúpil svojou krvou a že si nás posadil k tvojmu trónu. Že si nás nazvala svojimi deťmi a že môžeme prebývať v tvojej prítomnosti. Ďakujeme ti, že máš pre každého z nás úžasný plán v živote. A túžiš, celým srdcom túžiš, aby sme do tohto plánu vstúpili. A že my môžeme naozaj byť úžasným požehnaním pre druhých. Každý môže byť tým jedinečným diamantom nekonečnej hodnoty, ktorý môže byť obrovským darom. Tak ja sa teraz modlím, Pane Ježišu, aby si to uvoľnil do našich životov. Aby nás aj tvoj duch prišiel, aby nás naplnil radosťou a naplnil pravdou o nás samých, o tom, ako nás ty vidíš. A, Pane, aby si nás viedol a ukazoval si nám tvoje cesty v našich životoch. Aby každý z jeden, ktorý sem prišiel, mohol nájsť to miesto, ktoré si mu pripravil a mohol žiť ten život naplno všetko to, čo si do neho vložil. Tak ťa prosím, Pane Ježišu, aby si toto teraz tak uvoľňoval a uzdravoval v našich životoch. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Amen.